Čaute ľudia, vítam späť v ďalšie videa a my sme to skončili tak, kde ďaleko tohto miesta, takže som vám tú cestu trošku ušetril. A máme ísť za tým starcom, keď sa nemýlim, alebo keď si dobre pamätám ešte, nájsť ten obraz, čo sme mali v dome, tých dvoch šialených bratov, čo tam boli. A okej, okay. Pozrieme sa na to. A ono to v jaskyni. Chápem. Dúfam, že neskapem na tomto. Dobre. Wow. Ty nie si náš. Dobrý pár je gulomet. To je najlepšie. Tyto sú celkom pekný hajzli, kde? Za mňa je tak, kde? Poď von, hajzel. Poď von. Ťa vidím. Ah, ten gulomet na ďalku je vážne strašný. A prečo nie? Buďte tam ešte ďalší 50. Dobre, musím ho zabiť, lebo pôjde s nami. Super, ten nás ešte trafí. Keď čo tu máme? S tým môžem začať robiť, že? Ale si sa musím provyhýbať. Á, super. To si zoberieme tieto vecičky. Sem dole by som asi spadnúť nemal, ale musím tam zliesť. Wow, toto vyzerá celkom epicky. Dobre, je tu niečo pod vodou? Vyzerá to tak, ale to iba ten, koho sme zabili. Dobre, takže opäť hore. Ak som vyliezol, tak môžem ísť rovno hore. OK, to nebolo celkom pláne, čo som mal, ale dá sa to aj tak vyriešiť. Wow, ešte umriem na tomto mieste. Dobre, a keď je ho teraz? Tam sú agresívne opice. Aspoň dúfam, že nie sú agresívne, ale to určite zistíme. Nejaké som hore zostajeme. Uj, dobre, nie je agresívna. Jasné, mám prísť po tomto, že? Dobre. Na druhú stranu, dúfam, že to nespadne. A nie, držalo to. OK. Tam tie peniaze. Prečo nemôžem brať peniaze? Však blikajú. Z druhej strany. Nevyzerá to tak. Shangri-La. No, presne, niečo jak drogy. Teraz idem do spirituálneho sveta. Ale som si to myslím, že? A poďte, to sme teraz. No, dúfam, že nie sme zase nahý. Jak tej arene. Mene níče kháti mi dekha a mužem laga, ke mene pánč gaya hún. Bas mužem kúdna tha. Prečo nie? Každý normálny človek skáče sem dole. Mä jawan tha. Kirti raja ki yodha ke roop mein maine sirf abhi apna naam kamaya tha. Kalinar. Mujhe raja ke rakshak ke roop mein pratikshit kiya gaya tha. Lekin mujhe thode alag hi kaam ke liye chuna gaya. Mujhe bheja tha dharti ke swarg Shangri-La ko dhoondne ke liye. आपका टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है? इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, इसमें रहना। ओ, तो इसे मासिक पास थोड़ी कुछ रिक्वेस्ट है, जो? रिक्वेस्ट।
Wow, tak to vyzerá strašně dobře. Yahan tak mera rasta lamba aur kathin raha. Maine bahut kuch dekha, kiya, lekin main chahta hu ki aisa kisi aur ke sath kabhi na ho. Wow. Lekin main murakh tha jo sochta tha ki swarg dukhon se mukt hota hai. Wow, tak to vyzerá strašně dobře. Taká trošku taká ta... Taká ta... Východná kultura. To se mi strašně páčí jako... Ale toto vyzerá strašně dobře. Jako ta červená tráva, ty červené listy a tak ďalej. Se zapalují svěčky? Ano. Wow. OK. शेर ने बहुत खून खराबा देखा था वो एक दूसरी दुनिया से था एक रक्षक ये वैसे काम है टिपो मुझे वो क्यों तक दोनी चिलो भीम के जानवर के दांतों से अटका To je zub. No. OK. To se mi přestává páčit. Jungle mein bhayankar ladai hui thi. Sher apne ghar ki raksha kar raha tha. Lekin kisse? Přesně tak, prečím. To asi chvíli zjistíme, že? Ty krouču tu těčí, ale to je taká červená rieka. Doufám, že to není krou. Oh, tam hore čo je? Poď sem, ty hajzel! Kde je? Tam proti němu bojovať. Šedánu ne Shangri-La par akrmán kia. Is dharti ki nahi. Saaf man ki nahi. Koi khud ya koi čiž apne liye Shangri-La ko čurana čahti thi. Okej. Vyzerá jako, kdyby to byly nějaké ty démoni. What? Šér mort ke mu se lot aya. Meri zindagi bachane ke liye nahi. बल्कि एक सहयोगी पाने के लिए तक तो ये रहने दो ब्रो मेरे जैसा किरती खोज करता इस पुराने भूमि की खोज कर रहा है फिर भी यहां वो शंगरीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो अभी तो इसको शाम में तो टिकरा Okej, tak to je reálne dobré. A ja sa chcem tak zneviditeľňovať. Pozor. Tam tu trošku získať ten prehľad. Do tých by som asi nemal zasahovať. Tých ma určite videli. Musíme prejsť na druhú stranu. Nevadí, na nich! Pozaj! Nesmie privolať posily! Okej, wow, tak toto je strašne dobré. Toto sa mi páči asi zatiaľ najviac na tomto Far Cry. लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हो वो इतने बड़े थे समय से पची नहीं वैसा तो फर्क रही वाओ ये मैंने तो बेस लावा अलवा बजाई नहीं
OK, z tym sobie kompletnie wyleczymy. O nie, niechaj mamy tygra. Tak, że trochę tu robić. Okej, teraz są chore. Co to, że to się na nas czeka? Ach ja... To on dole mam też zawsze taki kruch. Tylko zapamiętam, tak mam wyskylone, że smrt schora. Zasadzie tak to nie będzie fungować, że to musi być troszkę niższe. Nie widział Sima? A bo to co postaram ja. Dobra. Ja sobie biorę cię, potem. Nie! Rychlo heal. Potem. Dobra, to już no tak też mali. To już tam chyba był asi dalszy, że? Tak, z moich mali asi czy na ich chodzi pozabijać? No, to wiem. Anio! Ty co chcesz? O. Chcę rychło wyhealować. Czekam się na was. Rychło preč. Ale gdzie ten mój kamerat? No i ten za tam bugol. Do niego! Pojď, plůvaj oheň. Super. To musím určitě vylít, že? Zabav ho! Vá, ten jeho furt do oheň, to je strašné. Zabav ho! Když jsem byl malý, tak můj otec mi Shangri-La ki ghantiyon ki kahaniyan sunaya karte the. Unki dhwaniyan dharti se buraiyon ko dur karti thi.
वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की धुआनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी। मैं उनसे बहुत डर जाता था। इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था। Okej, okay, całkiem zabawna misja. What happened? He's back in the world of the living. How'd I get here? I'm okay. He walked in holding a pen gun. Right, and then you put it up in a frame here, and then curled up on the floor for a kid. Yeah. You want to try it? You're speaking a weird language. What happened? I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in? Oh, this? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier? No, you didn't. Did ask for the short version. Right, and we asked you to grab some of that wacky back here, eh? Did you find any? I was a little busy. Right, but that's good. Yeah, no worries. Yeah, next time. But if you do come across that fat cut, keep us in mind. Right, well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit, all right? All right. Toodles. Toodles. Wow. Tak, o co tam zabawna misja? Tak, czy mam teraz? 5 bodów. To są całkiem dobre. Dobry wieczór, czy się może wylepszyć? Ciebie urszycie? Ciebie... To, to chcę? Przecież to nie może mać. Zabieram ciebie. Moment, proszę nie. Na ciebie trochę 4. Aha, ja nie mam toto. Jasne. Jasne, że to nie chce iść. Że mam jeszcze jeden bod, a ten by som hodil celkom rád. Sem. Tak nie. Ani sem to asi nehodím. Sem by som mohol, a na to nemám body. Takže s ním... Hodím ho sem. Super. Tak, ja by som sa musel pozrieť, čo môžeme vlastne vytvoriť. Na to nám chýbajú veci. Tiež celkom dobre, ale na to tak nám chýbajú veci. Takže sa pozrime. Mám tu jednu misiu. Ok, mám tu to ešte celkom dosť, to je Elko. To je náš... dealer so zbraňami, ale ináč tu nevidím nič. Mám tu Bčko niekde, týmto smerom. Večko. Tu je. Willis, kto je Willis? Neviem, kto to je. Ale ja by som povedal... Tých misií ešte dosť veľa. Aj tie vedľajšie misie, ale tie neviem, či by ste chceli veľmi vidieť. Takže to nechám na vás. Som ešte rozhodnú, ešte mi napísať, či ich chcete vidieť, nechcete vidieť. A... Dobre, aj by som ukázal napríklad jednu, dva, alebo tak ďalej. Ale ja som povedal, tak zoberiem si ešte jednu od nich. Myslím, že sú dosť blízko a križem cez mapu sa neoplatí behať, len kvôli tomu. Aha, tak to sa odzťahovali pekne ďaleko.
it worked! I could see through the walls. What? Mark for that, you just heard his footstep. Oh, no, I'm deaf in one ear, remember Sao Paulo? All right, the trombone player. Yeah, the one-armed trombone player. But now that AJ's here, he can settle our little disagreement. Indeed he can, but he's our guest, so let us be cordial. Ah, this one's a lovely juggling. Mm-hmm, we call it Oculus Spliff. As you see through the walls of perception. But you'll need a topper with that one, mate. Okej. Okay. Nie, dúfam, že nie zase arena. Milé, keď nás takto zdrogovali, tak sme skončili v aréne. Ach nie, teraz sme proste hodili niekde... Kde to vlastne sme? Okej, okay, tak tak vyzerajú Shangri-La značky. Keď tie Shangri-La my si chcem ešte dokončiť. To je jasné. Určite, prečo nie? OK, ale tu končím túto časť, ľudia. A zatiaľ sa majte, odnoďte toto video, ak sa vám páčilo a čas.